Prvé zápasy vo štvrťfinále sú za nami, poďme si ich obidva zhrnúť. Samozrejme, hlavne nás zaujíma zápas medzi Realom Madrid a Bayernom. Bolo to kino, naplnilo to podľa mňa očakávania a myslím si, že tí, čo ste nekúkali zápasy, možno poviete, že 2-1, OK, taký ako priemerný zápas, nie ako fakt. Šanci bolo veľa, bol to chaos, Bayern tam napadal, vynútil si veľa chýb Realu, tutovky tam spálili, no proste poďme si to v krátkosti nejako pozrieť spätne, čo sa tam všetko dialo. Hneď v prvých sekundách Leimer tam mal šancu, ktorú ale vystrelil úplne mimo brány. A potom tam bol priamy kop pre Oliseho v dobrej príležitosti, ale Huijsen to tuším prehlavičkoval na rohový kop. Z rohového kopu tam potom skúšal Gnabry nožnice, ale nevyšlo mu to. No a potom prišla táto šanca, kamo. Dneska by som to zhrnul asi tak, že man of the match pre Real Madrid je Upamecano. Nie ako, kamo, Upamecano v tejto situácii proste, hej, v tejto tu situácii dokázal nedať gól. On netrafil loptu. On netrafil tú loptu dobre a potom to nejak vykopli z čiary, no proste, nerozumiem, čo sa stalo, absolútne nechápem, čo to bolo, ako sa mu podarilo toto zahodiť, ešte aj Gnabry bol za ním proste, ale nie, on išiel do tej lopty a trafil ju iba tak jemne a proste nebol z toho gól, takže nenormálne, čo zahodil Upamecano v tejto situácii, fakt neuveriteľné. Potom Olise, borci, Olise, musím dať klobúk dole, fakt ako neuveriteľne varil Carrerasa celý zápas, akože Olise, wow, ako Olise išiel bomby. A to nie je nič nové, ako je samozrejme, že všetci vieme, že Olise je už teraz jeden z najlepších krajných, jeden z najlepších krídelníkov na svete. Ale proste fakt ako dneska, kámo, Carreras, ten išiel tam poriadne kolotoče. Bol poriadne potočený borec, nevedel, kde mu hlava stojí. Potom vyšla konečne prvá šanca aj pre Real Madrid, kde Mbappé sa ocitol v tejto situácii, Neuer mu znížil strelecký uhol, snažil sa mu to dať asi pomedzi nohy, Neuer to vyrazil. Takže dobrý zákrok Neuera, hej, vidíte, mieril asi pomedzi nohy a Neuer to prečítal, skrížil tie nohy, takže zabránil tomu. To bola taká prvá šanca pre Real. Potom prišla aj druhá od Viniciusa spoza 16 strela, ktorú Neuer dokázal vyraziť. Inak opäť musím povedať, kámo, fakt ako rešpekt Neuerovi, borec má 40 rokov a stále aj v takomto veľkom zápase chytal dneska veľmi solidne. Ako Bayern mal určite viac šanci ako Real, ale aj Real mal šance na góly. A Neuer toho pochytal dosť, akože jeden gól, mohli dostať dva aspoň góly, ako určite, keby fakt bol Real Madrid viac efektívny, tak určite mohli dostať aj dva góly, takže Neuer tiež rešpekt, že v takom veku ešte stále chytá. Následne, čo sa tam potom také dialo, no Olise opäť tam varil Carrerasa, fakt ako absolútne som mu nezávidel. Potom tam bola strela, ktorá bola zblokovaná, bol z toho rohový kop. No a potom prišla nenormálna chyba. Opäť to bol Pitark spolu s Luninom. Pitark urobil tiež trošku podobnú chybu už aj proti Manchesteru City, kde ho nepotrestal O'Reilly, tuším, že to strelil mimo. A tuto ho nepotrestal Gnabry. Ako Pitark ma prekvapil, že bol vôbec v základnej zostave. Toto bola základná zostava Realu Madrid, ak ste nevideli. Prekvapil ma osobne, myslel som si, že bude Bellingham hrať, ale asi ešte nebol 100% fit, alebo proste Arbelová verí Pitarkovi. A on ako není zlý hráč, akože fakt on vyzerá relatívne nádejne, ale urobil takúto chybu už druhýkrát v takom veľkom zápase Ligy majstrov. Tam proste zle prihral, Gnabry, opäť proste parádny pressing Bayernu, sú jednoznačne jeden z najlepších, ak nie najlepší tým na svete v rámci proste gegenpressingu, alebo ako to chceme nazvať. A Gnabry sa teda dostal k lopte a v tejto situácii vystrelil a Lunin to nejako chytil. Proste trafil ruku Lunina. Nenormálne, fakt ako nenormálne, čo zahodil Gnabry, čo zahodil Upamecano, absolútne neuveriteľné. Potom mal Mbappé celkom zaujímavú šancu, celkom ako už bol v ťažkom uhle, ale tak či tak potrápil Neuera. Skúšal to proste strelou po zemi, relatívne razantnou. Potom Suárez z Sportingu bude chýbať ďalší zápas. Tchouaméni dostal žltú kartu a bude chýbať v Mníchove, takže to bude celkom strata pre Real Madrid určite. No a potom prišiel konečne prvý gól, napriek tým všetkým veľkým šanciam, ktoré sa nepodarilo premeniť ani Bayernu, ani Realu, čo tam mal Mbappé nejaké šance. Tak Luis Díaz, pekná akcia, inak celkovo veľmi pekná akcia, zohratá, prihrávka za obranu, tuším to bolo od Gnabryho, pekne načasované, Carreras bol zabudnutý, takže to nebol offside, tam hore bol, alebo teda na ľavej strane. A potom Díaz proste si nabehol za obranu a zakončil to pekne do pravého dolného rohu. Prízemná strela, už tam nemal Lunin moc čo s tým spraviť, takže pekná akcia a podľa mňa zaslúžený gól pre Bayern Mníchov. Vinicius tam inak v kuse plakal, v kuse chcel nejaké penalty,
Túto úprimne si myslím, že toto vôbec nebolo dostatočné na penáltu. Sa práve že divím, že nedostal ešte žltú kartu potom za protesty, lebo fakt Vinicius tam proste každých pár minút plakal. A Vinicius musel dávať pozor na žltú kartu, lebo ak by dostal, tak by chýbal potom v odvete, ak sa nemýlim. Takže môže byť rád, že vlastne tú žltú potom nedostal, napriek tomu, že v kúse protestoval. Takže tak. Sporting Arsenal nejak ako bol celkom nudný zápas, ale boli tam dve brvná. Boli tam dve brvná, čo asi tu ani nemáme k tomu screenshot. Dve brvná tam boli. Jedno brvno dal Arsenal z rohového kopu, to zahrával tuším Madueke a trafil proste priamo brvno a potom ešte išla dorážka od Odegaarda mimo. A Sporting mal v prvých minútach velikánsku šancu, ktorú zahodili, respektíve Raja to chytil. Raja to vyrazil do brvna. Hej, takže to je jediné, čo by som asi tak spomenul v tom zápase, v prvom polčase. Okrem toho nič moc. No proste zápas Arsenalu, hej, ako tam asi není prekvapenie, že to nebolo až také záživné, ako napríklad zápas Realu Madrid versus Bayernu, kde Harry Kane hneď po 25 sekundách dal druhý gól. Real proste prehrával 1-0, potreboval ten zápas vyrovnať, ideálne otočiť, ale hneď v prvých sekundách Harry Kane napriahol strelu spoza 16-ky, Olise asistencia a parádne zakončenie do pravého dolného rohu. Proste Kaneovi tam nechali dosť veľa priestoru a on jednoducho, keď má ten priestor, tak vystrelí z hociakej pozície a vie aj samozrejme veľmi dobre zakončiť, keďže je to asi možno najlepší hroťak na svete v tejto chvíli. Takže dali gól na 2-0 a vtedy už som bol taký, že no, toto možno bude aj 3-4, kto vie, že Bayern sa ešte rozbehne. Každopádne potom tam prišli nejaké šance aj pre Real Madrid. Tu potom ešte Kane mal strelu, ktorá bola tuším zblokovaná Valverdem, ale potom prišli šance pre Real Madrid. A toto bola napríklad ona, kamo. Upamecano, a.k.a. Maguire sa tam pošmykol, prebral Vinicius loptu, išiel sám na bránu, respektíve proste 1v1 proti Neuerovi, snažil si ho obehnúť, Neuer mu pekne ako znížil ten strelecký uhol a potom ešte ako aj vyvíjal na neho tlak, že nenechal sa obehnúť proste ľahko a Vini sa dostal tým pádom do dosť blbého uhlu už, ale mohol to zakončiť, stále bolo podľa mňa z tej situácie ľahšie dať gól ako nedať, no a trafil bočnú sieť, takže tesne nedal gól, túto mal Upamecano veľké šťastie, zahodil tutovku a zároveň takmer stál svoj tým gól, dneska Upamecano za mňa ako relatívne, tragédia proste. Fakt, tam mohol Vinicius možno skúsiť to prelobovať, ale proste snažil sa Neuera obehnúť, no a netrafil potom odkrytú bránu. Potom prišiel gól od Arsenalu, od Zubimendiho z velikánskej diaľky, to bola strela, každopádne Gyökeres bol vo offside, tuto v tej akcii, takže ten gól napokon neplatil. Kylian Mbappé sa ocitol v tejto šanci, pekná akcia to bola, Vinicius mu to prihral a Mbappé zakončoval a myslel som si, že to bude gól. Napriek tomu, že to bol ťažký uhol, Mbappé z týchto situácií vie skórovať, ale išlo to tesne vedľa, takže nedal gól. Následne potom prišiel do hry Musiala, ktorý sa vracia po zranení, Davies prišiel do hry a prišiel konečne ten vytúžený gól pre Real Madrid. Bola to parádna prihrávka od Trenta. Trent dneska defenzívne urobil pár chýb, a hlavne aj jednu veľkú chybu tam urobil, jeden kicks, čo nepotrestal Bayern našťastie pre neho, ale potom proste nacentroval to tam parádne. Hej. Prízemný center, razantný, presný a Mbappé už mal proste easy tap-in. Každopádne aj tento tap-in Neuer vyrazil do brvna, ale od brvna sa to odrazilo už za čiaru a bol to gól pomocou goal line technology. Ale wow, ako toto Neuer ešte takmer chytil, to bolo crazy. To som fakt čumel, že čo prosím, že to takmer ešte vyrazil. No vlastne on to aj vyrazil, ale iba do brvna a od brvna gól. Takže šialené. Následne potom Neuer musel chytať strelu od Diaza, ale tá bola strela z diaľky, ktorá išla viac menej na neho. Nebola to až taká petelica do vinklu alebo niečo. Neuer dostal nejak žltú kartu za zdržiavanie času, zadržovanie. Potom Vinicius mal opäť strelu z relatívne blbého uhlu, strelu to iba priamo do Neuera, vyrazil to na rohový kop. Musiala mal strelu, ktorá ale nebola razantná, aby potrapila dostatočne Lunina. Potom mal Musiala tutovku, veľkú šancu, ale nesadla mu tá strela a dal to tesne vedľa a bola aj tá strela proste pomalá, fakt v tejto situácii. Opäť ďalšia veľká šanca zahodená. Potom Kylian Mbappé skúšal strelu spoza 16, lebo mal trošku času aj priestoru od obrancov Bayernu, ale minul bránu. No a potom teda boli posledné 4 minúty, Bayern sa tam ocitol ešte vo veľa šanciach, už proste Real sa snažil dať ten gól, chceli proste odísť aspoň s remízou do Mníchova a ocitli sa v takýchto šanciach, kde ale Diaz zle prihral. Takže to bola veľká šanca. Potom opäť tuto Diaz znovu zle prihral a nebola z toho gól vďaka tomu. Ale v druhom zápase
v zápase Sportingu Arsenalu prišiel predsa len gól v 91. minúte, krásna prihrávka za obranu, tuším to bol Martinelli, kde si našiel proste Havertza, Havertz tam mal dosť veľa voľného priestoru, lebo jeden zo stoperov si prebral Jokeresa a tu sa proste naskytol priestor, bol to center na Havertza, tento spracoval, sklepol a potom už iba zakončil do ľavého dolného rohu, takže Arsenal vyhral napriek tomu, že to podľa mňa nebol dobrý výkon. Bol to ako fakt pomerne vyrovnaný zápas, kde fakt aj Sporting malo veľké šance celkom, vidíte aj na očakávané góly, že fakt ako myslím si, že remíza bola férová a prijal som aj Sportingu, nech vyhrá kľudne, nech bude tá odveta zaujímavá, takto si myslím, že Arsenal to asi zvládne, no asi postupia, ale proste celkovo ten výkon sa mi moc nepáčil. Raja chytal inak veľmi dobre. No, proste Arsenal, čo k tomu ako viac dodať, takže vyhrali, to im stačí, ale nebola to nejaká krása na sledovanie. Našťastie sme mali ten zápas Bayern versus Real, kde fakt to ma bavilo riadne, skončilo to teda 2-1 pre Bayern. Myslím si, že ten zápas naozaj mohol skončiť oveľa viac, vidíte to aj na očakávaných góloch, podľa mňa férový výsledok tohto zápasu by bol možno, ja neviem, 4-2 pre Bayern, 5-2 pre Bayern, niečo také, hej, že ako fakt malo byť viac gólov, ale aj Neuer pochytal veľmi dobre, takže nepovedal by som, že to zase bolo ako úplne, že by sa Real položil, to zase nie. Myslím si, že zaslúžená výhra Bayernu, ale Real tiež mal nejaké tie šance. Bayern ukázal svoju kvalitu, zahodili tam veľa tutoviek a tak ďalej a na to, že hrali vonku, tak proste super výsledok samozrejme pre nich, ale doma v Mníchove proste Real, neviem, či toto dokážu otočiť borci, ja si myslím, že asi nie. Keby bola odveta na Bernabeu a že by Bayern vyhral 2-1 doma, tak ešte by to bolo zaujímavé, takto si myslím, že si to už Bayern asi postráži. Olise varil neuveriteľne, Neuer chytal veľmi solidne, Upamecano za mňa nič moc zápas, koho by som tak ešte vyzdvihol, no Kane samozrejme dal gól, Diaz mal veľa nepresných prihrávok, no ale tak dal ten gól aspoň a tak, no zo strany Realu Trent hral veľmi dobre smerom dopredu koho tak spomenú, no Mbappé bol ako tak aktívny, dal samozrejme ten jediný gól, Vini, nič moc, no ako bol aktívny, ale proste zahodil tam veľkú šancu a tak ďalej. No, ako tu nemáš moc čo tak veľmi vyzdvihnúť, by som povedal. Takže asi očakávaný priebeh zápasu, aj relatívne očakávaný výsledok. Bayern to zvládol a ako som povedal, v odvete myslím si, že asi sa prekvapenie nebude konať. Arsenal si to podľa mňa postráži a Bayern Mníchov asi tiež. Ale ako bude to zaujímavé, náhodou pre nezaujatých fanúšikov dobre, že to skončilo 2-1 a že to neskončilo povedzme 5-2 alebo niečo také, ako som povedal. Lebo ten Real určite ešte potrápiť Bayern môže. Keby im tam padol nejaký rýchly gól z protiútoku, hocičo, nikdy nevieš, tak môže byť Bayern ešte nervózny, môže to byť veľmi zaujímavé. Je to gól, ale keďže hrajú doma, tak určite favorizujem Bayern na postup. Takže dajte mi vedieť, keď tak v komentároch, čo si myslíte o dnešnom zápase vy, kto je man of the match podľa vás, a kto sa vám páčil, kto nie a celkovo, aké veľké šance dávate napríklad Realu Madrid na remontádu, lenže nebudú mať výhodu domáceho prostredia.